Takže toto je taký malý zlepšovák pre ľudí, ktorým sa nechce čítať a radšej si text vypočujú, alebo pre študentov, ktorým sa nechce čítať blúdy, tak si ich radšej hodia do vlastne aplikácie a môžu počúvať a nemusia vlastne čítať. Ja to teda využívam hlavne pri tom a tento vlastne zlepšovák sa skladá z dvoch aplikácií. Prvá sa volá Google Googles a druhá je Google Translate. Takže ukážem vám postup, otvoríme si Google Googles. Máme vlastne text, ktorý chceme, aby sme mohli počuť. Odfotíme, to sa analyzuje, vlastne skenuje tie písmená a vypisuje. Teraz máme výsledok, ktorý môžeme hodiť do Google Translate. Hodí sa nám to do Google Translate a dáme si vypočuť. Introduction: in a modern thriller, the hero generally saves the world. Traditional adventure stories are more modest. The C.E. Entral character merely saves his own life, and perhaps the life of a faithful friend or a plucky girl. In less sensational novel, The Middle Brow, well-told narratives that have been the staple diet of readers for more than a century, there is less at stake, but still a character's efforts, struggles and choices determine his destiny in a dramatic fashion. Don't actually believe that life is like that. In reality,